11. apríl 2019 a prezident Sudánu Omar al-Bashir je zvrhnutý vojenským prevratom. President Omar al-Bashir has been forced out of power by the country's military. Sudan's military has forced President Omar al-Bashir to step down, ending 30 years of rule. President Omar al-Bashir has resigned after 30 years in power. President Omar al-Bashir has been removed from power. Táto radikálna zmena bola následkom nátlaku 100 000 mladých ľudí, ktorí mali dosť života v totalitnom režime. Zatiaľ čo ekonomika krajiny kolabuje v priamom prenose, tak občania a armáda stále nevedia nájsť konsenzus. Kto je al-Bashir a aký je príbeh Sudánu? Al-Bashir sa dostal moci v roku 1989, kedy zorganizoval vojenský prevrat proti nepopulárnemu premiérovi Sadikovi al-Mahdimu. Vtedajšia vláda sa charakterizovala nestabilitou a to aj najmä kvôli prebiehajúcej občianskej vojne medzi moslimským severom a domorodým juhom. Ľudia žiadali mier, al-Bashir im ho sľuboval, ale opak sa stal pravdou. Jeho reformy nedopadli tak, ako ľudia očakávali. Al-Bashir si privlastňoval všetku moc, čo mohol. Až sa nakoniec v roku 1993 vyhlásil za prezidenta a zmocnil sa výkonnej aj legislatívnej moci. No tieto akcie nie sú to, kvôli čomu jeho meno známe v zahraničných médiách. V roku 2003 sa práve pod jeho vedením začala jedna z najhorších ľudských tragédií posledných 10 ročí. Darfurská genocída. Darfur je západná provincia Sudánu, kde medzi sebou žijú domorodé africké kmene a arabské obyvateľstvo. Dôvodom tohto konfliktu bol nezáujem vlády o správanie regiónu a preto následoval zostup rebelských milícií, ktoré neustále útočili na vládne vojenské základne. Práve al-Bashir spolu s novými generálmi autorizoval šírenie nenávisti medzi jednotnými etnikami Arabov, domorodcov a koptských kresťanov, aby inicioval útoky na civilné obyvateľstvo. Čím je táto genocida veľmi podobná k tej rwandskej z roku 1994. Zatiaľ čo sudánska vláda hovorí o 10 000 obetiach, mnohí odhadujú reálny počet obetí na viac ako 400 000 mŕtvych a až 2,4 milióna vysídlených. Genocidu si všimol aj Medzinárodný trestný tribunál, ktorý si zo začiatku váhal s vyvodzovaním následkov, avšak po eskalácii situácie zmenil názor a obvinil al-Bashira z 3 bodov genocídy, čím al-Bashir sa stal prvou aktívnou hlavou štátu obvinenou z genocídy. Tieto akcie následne výrazne ovplyvnili jeho diplomatickú reputáciu na západe. Avšak Darfur nebol jediný problémovým regiónom Sudánu. Dlhé roky bol súčasťou tejto hlavne arabskej krajiny aj prevažne domorodý juh, kde namiesto islamu prevládalo koptské kresťanstvo a domorodé náboženstva. Potyčky medzi severnými Arabmi a južnými domorodcami vyústili do 2 občianskych vojen, ktoré sa ukončili až v roku 2005 a dosiahnutím neskoršej nezávislosti juhu v roku 2011. Táto udalosť mala obrovský dopad na celú krajinu. Okrem separácie veľkej časti populácie a ekonomickou nestabilitou spojenú s mnohými rokmi bojov, krajinu postihla nová kríza. Viac ako 75% ložísk sudánskej ropy sa stalo súčasťou novovzniknutého južného Sudánu. Práve ropa bola tovar, ktorý umožnil relatívne normálne fungovanie krajiny a bez nej krajina začala postihať výrazné problémy. Al-Bashir sa mnohokrát pokúšal o diverzifikáciu ekonomiky. Jedným z jeho najviac ambicióznych projektov bolo otvorenie najväčšej rafinérie zlata v Afrike. Jedinou vecou, ktorá držala krajinu nad vodou, boli početné čínske investície. Na nešťastie tieto kroky neboli dostatočné na to, aby zachránili tragickú ekonomickú situáciu v krajine. Obrovský rozpočtový deficit spojený s jeho skorumpovanou vládou spôsobil raketový nárast inflácie. Životná úroveň obyvateľov sa začala ešte viac zhoršovať. Od začiatku roka 2018 krajina sa pravidelne stretáva s vlnami nepokojov. Rýchlo klesajúca životná úroveň a nezodpovednosť vlády vytiahla mnohých mladých do ulic. Zlomovými bodmi bola deklarácia vládnucej strany, že podporí kandidatúru al-Bashira na prezidenta v roku 2020 a devaluácia sudánskeho dináru. Tieto kroky vlády spôsobili nezvyčajne rýchly nárast cien základných tovarov a vytvorili situáciu podobnú tej venezuelskej, kde ľudia nemajú peniaze ani na základné potraviny a životné potreby. Vláda však voči protestujúcim rázne zakročila. Zatýkala protestujúcich, cez médiá ich tvrdo zastrašovala a v obave z udalosti arabskej jary zablokovali aj sociálne siete. Viedlo to však mnohým úmrtiam, čo vytiahlo do ulic ešte viac ľudí. Al-Bashir rapidne strácal zvyšky svojej popularity, ale najmä podporu vo vláde a preto sa rozhodol vo februári vyhlásiť výnimočný stav, rozpustiť miestne vlády a zastupiteľstva a nahradiť ich armádou, ktorej ako jedine dôveroval. V tomto období protesty chvíľu utíchli, ale na začiatku apríla začali znova naberať na sile. Al-Bashir sa začal čoraz viac opierať o armádu a dúfal, že s jej pomocou sa mu podarí protesty potlačiť. Mnohokrát to práve vojaci chránili protestujúcich pred inými príslušníkmi ozbrojených síl, ktorí páchali násilie. Práve slepá dôvera v armádu sa stala pre al-Bashira osudnou chybou. Al-Bashir postupne stratil podporu aj v armáde, ktorá ho 11. apríla odstavila z moci. Armáda pod velením Ahmeda ibn Aufa slúbila po dvojročnom prechodnom období vyhlásiť demokratické voľby. No protestujúci, ktorí si uvedomovali svoju moc, nepolavili a žiadali okamžite demokratické voľby.
Armáda, ktorá nemala dôveru obyvateľstva, bola nútená robiť kompromisy. Ibn Auf, pravá ruka al-Bashíra, podľahol tlaku a odstúpil. Jeho nástupca, Abdel Burhan, ponúklo skrátiť prechodné obdobie na 1 mesiac. Po týchto krokoch sa začali oficiálne rokovania medzi protestujúcimi armádou a vláda zahrňala čoraz viac občanmi odobrených politikov. Rokovania sú však veľmi nestabilné a búrlivé a niekoľkokrát boli prerušené. Avšak podarilo sa dosiahnuť istý pokrok. Burhan donútil odstúpiť mnohých al-Bashírových ľudí a za pomoci Africkej únie slúbil vytvorenie občianskej vlády a vyhlásenie nových volieb. Jeho vláda taktiež slúbila odsúdenie al-Bashíra a jeho ľudí, čo spôsobilo ako také umiernené nálady medzi protestujúcimi. No protestujúci, nakoľko majú skúsenosti s diktátorom, ostávajú v tejto vláde neverní a sú dodnes v uliciach a plánujú tam ostať až do samotných volieb, napriek prebiehajúcemu Ramadánu. Ako sa bude vyvíjať situácia v Sudáne? Budú mať jeho občania nárok na demokratickú vládu po 30 rokoch totality?